Nachádzame sa na večernej vyhliadke v mieste našeho bydliska Gos Martuliek. Sú tu krásne alpské lúky, toto vidíme našu horu Špík. 2550 metrov, ale je Škrľatica, to je 2700 metrov. No nie, neskutočne toto. Z centra pôjdeme do doliny Vráta, to je 12 km šutolínová cesta pod 2000 metrov kovnú stenu Triglav. Dneska sme robili cestu smrti z Kavedy Prédiu cez Kalkorytnicu, Trentu, Vršič do Krajskej Gory. Tieto scenérie sú vlastne nikde takéto, ako sú tuto, čo bývame. Hore je stredný vrch, prechádzky do Krajskej Gory toto. Počujeme tie cikády. No neskutočne toto. Našich turistov. Ideme k takému bunkru z druhej svetovej vojny toto. A potom k vodopadu Spodný Martuliek. Prostredie ako obrázok. Toto nikde není takéto prostredie.